Ole, pekné kvety, čo? Ďakujem. Čakáš, kým začnem? Kámo, dobre, ideme na to. Let's go. Čaute, ja som Juraj pri ďalšom videjku. Dnes si otestujeme z vodidla auta versus vodidla, autobusy, kamióny, rôzne rýchlosti a taktiež si otestujeme a uvidíme, ako sa budú chovať crash testami v autách pri takýchto nárazoch. Poďme na to, pacni dám ten lajkandos a môže sa to opustiť. Let's go! Dobre, ľudkovia, takže máme tu takéto z vodidla, ešte idem iba spálnuť, ale ja ich tu teda prenesem. Sú to z vodidla, ktoré som kúpil od Crash Harda, čo je taký BeamNG modder. A tieto z vodidla majú vlastne normálne spravenú fyziku, normálne sa rozbijú, môžete do nich nabúrať, auto vám odhodí a približne asi tak, ako by sa to spravilo v realite, tak sa to bude správať aj v tejto hre. Samozrejme, nič nie je úplne 100% relevantné a presné, takže prosím, neberte to tak, že táto stane aj tak, jak sa to môže stať naozaj. Dúfam, že ste všetci zmaturovali po tejto vete, lebo ja som asi stratil tak 40 bunkov budník z mozgu, ale dobre, no, takže poďme na to, spávneme si nové zvodidlo. Tak, joj, ištenem, Orpi, počúvaj, čo ty robíš takýto, nepáčil sa ti cesta dlhý, alebo joj, toto by sa tu mohlo dať, ne? Čo to furt drbe tomu? Tak to spravíme, lebo hra, samozrejme, musí sa dať sračky, keď chcem natáčať, nič nefunguje tak, jak by som potreboval, aby fungovalo, že normálne tak, jak to zapnem, tak to aj pôjde, že? Bože, to je creeper, ty vole, to ja nechápu, jak takovýhle môžu lidi biať po svete ako ten oný. Vole. No, dobre, ľudkovia, spálnul som tamto zvodidlo a poďme si teda vyskúšať takéto luxusné auto, ktoré je síce modifikované, a teda je to mod a nie je to vanilla auto, takže to tiež budeme brať z rezervou, potom otestujeme nejaké vanilla auto, každopádne dal som tam crash test dummy-ho. Dobre, takže ideme strašne rýchlo, tak trošku pribrzdíme, dáme to na 60 za hodinu. Typek je priputaný, ale teda joj, no, tak nás to aj odrazilo pekne, tak ako by sa to malo stať asi v realite. Z vodidla trošku sa pokrivili, ale tuším, že nič také strašne sa im nestalo. Každopádne pozrieme sa aj v zákrutách. Teraz iba testujeme taký ten základ, aby ste si teda mohli predstaviť, že ako tie zvodidlá asi fungujú. Či je to dobrý mod, nie je to dobrý mod, a či sa na to oplatí vôbec pozerať. Verím, že áno, takže prosím, ak vás to baví, tak mi dajte do komentára. Ja budem určite takéto mody ďalšie ukazovať, ďalšie takéto propy. Budeme zrážať kľudne aj tojku, keď na to príde, že nebude žiadne nič lepšie. Takže tak, dobre mi to kuruje dneska, tuším pri tom natáčaní, ale takže zoberieme si nejaké vanilla auto. Toto ETKčko je presne od vývojárov, takže poďme si ho zobrať a otestujeme si to na takomto vývojárskom aute. Toto je ETK 800, to všetci poznáte, že toto auto je v hre už 100 rokov, odkedy som sa aj narodil, a tak som túto hru držal v ruke, nikto o to nevedel, že existuje, ja som ju už hral. Takže tak, a poďme nabúrať do zvodidla vo vyššej rýchlosti, dáme nejakých 120 minút za hodinu, let's go. Oh, šíš, kamaráde, dobre sme to prerazili, čo si blázen, ty kokso. No a zvodidlo je, že mínus, tak jo, tak ideme na autobus. OK, by the way, máme tam rôzne varianty tých zvodidiel, takže budeme si vedieť dať rôznu dĺžku, rôznu silu nejakú. Dáme si to samozrejme nejakú normálnu mapu, aby sme to mohli potom v zákrute otestovať. Dáme nejaké také veci ako pit manéver policajný, alebo narazíme z boku do zvodidla, čo sa stane, keď vám zvodidlo prerazí auto. To by bolo podľa mňa celkom halus. A teraz sa poďme pozrieť na to, čo to spraví s autobusom. Takže poďme sa na to pozrieť, dámy a páni. Toto je náraz autobusu 100 km za hodinu. Tak, poďme si to pozrieť slow motione. Oh, bro. Shit, kamaráde. Ty kokso, hej, na to. To je pekný záber, čo? Toto vám ani v Final Destination neurobili. Tu sa sedačka. To čo je? To je motor? Aha, kryt motora nám odletel. To je motor schovaný pod týmto vlastne. To som aj nevedel. Ale autobus akože pochodil, len keby tam je prepas, tak ľudia sú v ríti v tom autobuse, no. Tak idú do Final Destination takzvaného. Takže tak, no. Dobre, dáme motorku. Sú fúrky. Oni mu dali výpoveď zo školy. 9. Dobre. OK, ľudia, poďme na to, máme motorku. Takže poďme sa rozbenúť s motorkou proti zvodidlám. Dajme hociakú rýchlosť, ten typek podľa mňa tak odletí, že to je úplne jedno, ako rýchlo pôjdeme, on sa rozletí. A však nech je sranda, dajme to v čo najvyššej rýchlosti zase. Úplne epický crash test. Opa, motorke sa fyzika rozbila, no. Takže ľudia, máme motorečku, poďme sa pozrieť, či to zvládneme alebo nezvládneme. Dáme to na zadné, joj, dobre, opa, poďme na zadné, joj. Dobre, aby som sa nerozsekal ešte predtým, ako sa rozsekáme tie zvodidlá, tak sa rozbijeme teraz proti zvodidlám. Čo keby som dal na zadné? Dáme to na zadné, ne? Vieš, čo sa stane? Keď trafíme do zadným kolesom, tak to zvodidlo. Oj, to není krv, to je olej, keby niekto chcel vedieť. Toto máme z nášho ridera a tu máme motorečku. Motorečka sa rozšľahala na 3 alebo koľko častí, takže well played, let's go. OK. Tak máme traktor, chlapci, 1.9, zablikáme si. Tak a poďme si otestovať poctivé československé auto. Čo sa stane, keď sa šmykneme do zvodidla? Dal som tu schválne novú snežnú mapu, ktorú nejaký modder vytvoril. A nájdete ju na BeamNG stránke v mod section, takže môžete si ju kľudne stiahnuť. Je to safe. Poďme sa šmyknúť teda do zvodidla. Dáme ručku. Joj.
tak to mi nevyšlo, no. Tak ešte raz. Kamoško, nevedel som, že nabúrať je také ťažké. Normálne nenabúrať je ľahšie ako nabúrať. Dobre, let's go. Dáme driftos. Prosím, dobre. OK, no, tak to trošku zase nevyšlo. Ja sa ospravedlňujem, je to fakt, že náročné. Také možno by to nebolo také náročné, keby si to nejako trošku ja zľahčím, že? Poďme na to, zlato. No, tak poďme. Vrčí nám ten motor, ak keby sme išli odpaliť, vyturovať, preturovať, prepáliť a dáme. Joj, mami, šmyklo má zlatko. No, tak to sa stane, keď žena vaša bude šoferovať, dá drift, nevydaje drift a oktávka takto dopadne. Bude sa takto kývať zrkadielko. Dobre, toto bolo celkom nudné, pomalé, ale dali som taký realistický test, hej. Teraz je čas trošku pritvrdiť. Takže, dámy a páni, dáme si sem teraz panákov. No a dáme si sem ešte teda ďalších pasažierov. A my si trošku vychutnali tú radosť, že jak sa chlapci rozšľahajú. Samozrejme, nie že by som bol nejaký morbidný alebo niečo, ale áno. Takže poďme na to. Všetci dajte prosím like, dajte mi komentár, že chcete, aby sa takto panákov viac a viac rozšľahávali a budem veľmi rád, keď mi budete proste dávať vedieť, čo sa vám páči, čo sa nepáči. A teraz dáme šmik do zvodidiel túto s čavovcami, ktorí mi idú ožratí z party domov, vieš, a zrazu, že hopa! Jaj. A týpek vypadol normálne, pozri sa to. Tomu to vylomilo krk, to seklo podľa mňa veľmi dobre. Tento tu zaspal, tomu je dobre a tento je úplne taký, že chlapci, však čo je, nič sa nestalo, ideme ďalej. Alebo aj nejdeme ďalej, no. Teraz to skúsime už fakt, že nejaké veľké rýchlosti, že poďme na to. Dobre, tak ideme na to, rozbehneme to a dáme drift, šmik. Ty kokso. Toto dopadlo ešte aj lepšie sa, lebo chalani aspoň nevypadli z auta iba skoro. To sa nepočíta. Takže dobre, poďme na to. Dal som si takéto kúpečko a poďme otestovať, keď dáte drift. Jaj, toto je veľmi šmíka, kamoško. Jaj, to nestihnem ani. To je presne. Ty kokos. Chalani, toto čo je? To čo je? Pozri sa. Chudák typek, normálne, že ho prepichlo tamto zvodidlo. Čo si blázen? Tuto hej, to prešlo cez dvere, kámo, čo si? Čakaj, dvere asi neotvorím, čo? Iba ich musím vyrvať. No a toto zvodidlo normálne, že toto je normálne, že thumbnail, kamaráde. No nič, ideme odfotiť náhľadík. 2000 years later. Dobre, máme obrázok a môžeme ísť na ďalšie vozidlo. Dobre ľudia, máme tu teda ďalšie vozidlo na otestovanie. Mimochodom ešte máme druhý typ z vodidiel, ktoré majú také bezpečnostné akéby bariéry, alebo jak to povedať na ich konci. Takže opa, aby som to teda ešte dovysvetloval. Pozrieme si teraz najprv ten damage teda, hej. Aby som to dovysvetloval, tak tieto sa končia iba takto, hej, že tu nemajú nič, ale ja mám teraz ešte taký druhý typ z vodidla, ktorý majú akéby takú, neviem, asi akú bezpečnejšiu vec na sebe, aby ste sa neprepichli s tým cez celé auto. V prípade tohto minivanu to bolo celkom ešte v pohode, ale ešte raz by som to vyskúšal. Dáme si nejaký taký väčší šmik a skorej skúsim taký priamy zásah viac si urobiť ešte teda. Takže dámy a páni, pripravujeme sa na šmik do zvodidla a skúsim to teda trafiť poriadne stredom. Joj, ty kokos. A ešte nám nádrž vyletela, to začalo hore. Čo si? Tak to je brutálne. Pozri na to. Akože family van, asi je to vybavené, no, ale ako dosť bezpečné by som povedal, lebo neprepichlo to vôbec. Aké tuto skoro dvere vyrvalo, ale ináč safe to go. OK, takže máme takéto tipné cabrio, by som to nazval. Auto, čo do tohto počasia sa úplne nehodí a myslíme otestovať všetko a tam nám pasažier trošku vypadáva. Asi ho stratíme ešte pred narazom. Však to nevadí, máme ďalších troch ešte. Jaj, nešmyklo ma. Chlapci odišli na dovolenku už, povedali, že nebudú pracovať so mnou, lebo nie som schopný nabúrať s jedným autom do zvidla normálne, takže čo sa dá robiť? Tak, poďme na to, poďme to rozšľahať, dúfam, že sa teraz podarí šmyknúť. OK, jaj! No, to som netrafil, ale ty vole, kam to prepichlo motor? Kam je to zvodidlo? Tuto to chlapcovi urvalo nohu. Ne, noha je preč. Jaj, dobre, poďme na to, zlato, dáme to tam. Takže poďme na to, dáme šmikirindo. Jaj, no teraz som to dobre trafil. Kámo, typek kde skončil? Pozri, normálne tuto, že hop, sadol si, vieš, na zlídlo len tak, keď si unavený, vieš, že robotník, že makáš na stavbe na ceste, tak si dáš takú obedovú prestavočku, trošku asi aj vajka zaboleli, ale to nevadí. No a tak, no tak tento trošku si tu dal tiež taký power nap silný, jak sa máš starý, dobre? Dobre, je to v pohode. No, takže vybavené, máme to. Dámy a páni, vítajte pri brutálnom teste z vodidiel. Tu som ich dal takto viacej za seba a tam je rampa hore, pardon, trošku svieti slnečko, ja to rýchlo zmením teda, výborne. Odtiaľ z hora pôjdeme dáltičkom, takto dole a tam sa rozbehneme, že ako to dopadne, teraz sa dosvietí za 3, 2, 1. OK, let's go. Tak jo, takže máme tu prvé takéto krásne BMWčko, ktoré si verím, že jedného dňa aj kúpim, aby sme mohli robiť nejaký content fajnový a poďme ho rozdiel proti zvodidlám, takže dáme si aj slow motion, určite, lebo toto bude, že také rýchle, že sa nevšimnete užiť ten crash test, takže poďme na to. Oj, joj, chlapci, to nás, ty vole, aký jump, tam začalo aj pípať BMW nejaké,
zvučky. Panačika nám tam rozletelo trošku, ale však dobre mu je. A auto je úplne že na šrot, takže... Ale super krešte za mňa, ak vás toto baví, aj takéto niečo šialené, že nie iba realistické, alebo iba také pokusy, tak mi prosím, že dajte vedieť do komentára, že áno, prosíme si viacej. Dúfam, že som nikoho neurazil, že som na taký chyťacký hlas, ja som to nechcel robiť, že by som vás urazil alebo čo. No, tak poďme si zobrať túto novú limuzínu, ktorú pridali teda v tomto update. To ma veľmi než zaujíma, to, ako sa toto rozbije. Dajme si takúto klasickú nejakú a poďme to rozbehnúť proti zvodidlám. Toto bude že extrém úplný. Mne sa ľúbi táto vec vzadu, že tu neviem, čo to je spoiler alebo čo. A poďme sa pozrieť, ako to dopadne, keď rozbehnete limuzínu proti zvodidlám. Aj, kamoško, tam nám urvalo ešte aj zadnú nápravu. Ty kokos, tak to bolo veľmi tvrdý náraz. Aha, tu je vyrvatá zadná náprava. Limuzína je taká len, že čo? No ináč, keď sa toto pozrieme, tak sa nám tam rozpadli tie poháre. Oni to tak správne v tom minulom videu neukázal, ale pozri, hrníček sa nám rozbil. Tak teď už to slyším. Tak hrničky sa nám toto rozbili, BeamNG, poháre nám popadali a rtelka sa nám rozbila, poháre sme rozbili, ale aké je to pekne urobené, že toto všetko podľa telefón tu spadol, všetko sa úplne rozbilo, že limuzína, bohužiaľ, musíme zavolať do spoločnosti, ktoré som prenajal, že sorry guys, auto je na sračku, na totálku vybavené, konec proste hotovo. What you can do about it? Tak jo hoši, naložíme si túto príves, napojíme si aj v Eurotraku, aby som to mohol vedieť nacúvať. No poď, no čo je? Už to konečne môžeš. No, let's go. Tak hoši, dali sme si príves a poďme sa rozbehnúť proti zvodidlám s týmto ťažkým kamionom s veľkým hovadom. To a podľa mňa tie zvodidlá rozbijeme všetky, akože malá šanca, že nás to vyhodí do vzduchu. A keď áno, tak tie zvodidlá sú fakt že solidné potom a aj bezpečné v podstate, lebo keď ťa takto vedia odhodiť, tak potom nepreletíš do protismeru, aspoň keď sa rozšľáš na diaľnici. A poďme sa to pozrieť, ako to bude vyzerať. Sa dozvieme práve teraz. Prerazíme to alebo vyletí. Ty kokos, ono nás to fakt že vyhodilo nad seba, kámo. Čo si sa zbláznil, ty kokso, hen. Normálne toto posledné zvodidlo ostalo takmer bez poškodenia. A hen kamión si ide túto bomby. Filmové zábery, cinematik. Čakajte, dáme sa naspäť na kamión. Tak kamión, ty kokos, normálne, že vyletel do vzduchu. Tak tomuto sa mi nechce veriť, že sa to stalo. Ja som to akože nečakal. Drevo papa tam odíde a kamión je tiež na srajdu, no. Ty kokos, tak toto je akože extrém. Tak dajme si nejaké super auto a rozbehíme to úplne že najviac rýchlo. Tak ľudia, spadlo sa to Bugatti, ktoré má extrémny výkon na najväčšiu rýchlosť 600 km za hodinu. Poďme to rozbehnúť, čo najviac sa to dá a uvidíme, že to spraví s nami, no. Preletíme pod zvodidlami. Kamaráde, čo si sme rozpili na to na polovicu? Tam nám riť odletela preč. Ty kokos, to doženieme, počkaj. Pozri sa na to. Normálne, že motor aj so zvyškom auta nám odišiel preč. Bye bye, have a great time. Bum. No, tak auto je úplne, že hotové. Toto je, že extra. To iba, stačí na to dve zvodidlá reálne. Toto tretie iba také, že sa tam tvári, že niečo tam spravilo. Takže brutálne solidné zvodidlá sú akože, no. Tak vám ďakujem za pozeranie. Verím, že sa mi to páčilo a vidíme sa pri ďalšom a to je ďalšie, ktorý sa mohlo páčiť na pozeranie. Čaute. Už si klikol na to video? Počúvaj ma, more. Klikaj, lebo uvidíš.